Tu chodia aj na koňoch a my chodíme na kone. A jak sa ti ide po podvodou? Zatiaľ dobre, kyslíku máme ešte dosť. Kde sa nachádzame a čo si dal? Malmo, dal som si to isté, čo si dal toto. A to je? Hovädzie, zeleninka, rýža. Marek tiež. Ja tiež. Ideme pozrieť do mesta a potom ideme do Helsingborgu, ne? Stojíme práve v kolóne, pretože sa stala nehoda vo Švédsku medzi Malmom a Helsingborgom. Vytvorila sa ulička, lebo išiel kamión, ktorý húkal. Rozrážal auta. Rozrážal auta, aby sa vytvorila dostatočne veľká ulička pre hasičov a proste všetky záchranné zložky. Ale môžete sa presvedčiť, akí sú niektorí Švédi, že všetci stojíme takto, úplne na krajnici, aj druhý, ale jedno individuum na SUVčku Fiat 500 hneď za nami, tak tento má akože na haku. Totálne na haku. Takže všade sú aj takí, aj takí. Takže kým čakáme v kolóne, tak vám ukážeme, ako to vyzerá u nás v autičku počas našej cesty. Tak väčšinu cesty šoferuje Šlavy,
lebo rád šoferuje. Lebo potom sa bojím. Nie. No a takto to vyzerá u nás, čo sa týka connectivity. Connectivity nabíjania v jednom C-čku hudbička od Marečka. Lebo chápete, že máme toho veľa, čo nám treba nabíjať, keďže všade sa zdržíme len nejaké 3 hodinky. Takže... Vpredu ďalšie C-čko. Prípadne bezdrotová nabíjačka. Tak. Tu nás stále si nabíja jeden telefón, potom cez konektory. Ťaháme si to aj dozadu, tu nám máme rozdvojky a potom aj autochladnička je zapojená, aby sme tam mali čerstvé salámy. No a tu na vedúci, ktorý natáča, striha, tak ten má napojené tam cez ďalšie splitre, externé nabíjačky, harddisky, iPhony a neviem čo všetko, takže takto to u nás vyzerá v našom prechodnom domove. Tak, sme tu viac ako niekde inde. Slavi olovrantuje na diaľnici. Slavi, prečo si sa rozhodoval práve na diaľnici olovrantovať? Takýto zažitok som ešte nemal, tak som si to chcel splniť. Takže olovrantujeme na diaľnici a takáto je zápcha. Poďme, Lachty sa blíži, poďme chlapci. Majstrovstvo sveta dáme, poďme. Berieme domov medaile. Hlasíme sa z Helsingborgu, začneme teraz dávať anonymné otázky, čiže ktokoľvek sa môžete opýtať, čo sa svojím. Ideme ďalej, nie? Ideme live. Kde sme? Neviem. Na policii, policen.